Ahojte, pozdravujem vás. V dnešnom dieli Imotraj detských typov sa nadviažeme na tému, ktorú sme sa venovali posledne, a to boli pneumatiky, keď sme si povedali, čo všetko na tých pneumatikách máme, aké informácie a čo sa z nich dá vyčítať. A dnes som si pripravil pre vás také najčastejšie otázky a odpovede, ktoré som pozbieral aj z toho, čo sa často ľudia pýtajú vo fórach, alebo sa pýtajú mňa, alebo sa pýtajú predávačov alebo servisákov v nejakých firmách. A je to pár otázok, ale naozaj veľmi častých. Na ilustráciu tu mám niekoľko pneumatík, na ktorých budem vysvetľovať a ukazovať tieto veci. Tak poďme teda na to. Ďalšia taká otázka môže byť aj v tom, že aký je rozdiel, aké sú výhody medzi dušovou a bezdušovou pneumatikou. Tu mám na ukážku z každej jednu. Samozrejme bezdušová na cestné motorky, dušová na motocross alebo na enduro. Ako vieme, najprv boli všetky dušové, to bol taký prvý spôsob montáže. Duša má tú nevýhodu, že vlastne vnútri nafúknutá, dokáže utesniť parádne ráfy, ktorý bol vypletaný, tak ako v minulosti boli viac menej skoro všetky. Nevýhoda tej duše vždycky bola v tom, že nafúknutá duša je vlastne taká napnutá guma, niečo, môžeme si to predstaviť ako balón. A do balóna, keď pichnete špendlíkom, tak praskne. Podobne je na tom duša, aj keď nepraskne úplne tak, ale zvykne sa urobiť prasklina alebo diera oveľa, oveľa väčšia, ako je ten predmet, ktorý ju prepichol, napríklad klinec. Takže pichnete do duše klincom a urobí sa trhlina, kľudne aj centimetrová. To sa vlastne volá potom, povedzme, že šľus defekt, alebo keď sa roztrhne ešte viac. A tam potom dochádza naozaj k veľmi rýchlemu tlaku, strate tlaku. A takým spôsobom sa vám stalo, že jazdec jazdil, alebo na starších, alebo na dušových motorkách dodnes teda jazdí. A keď dostal defekt, napríklad klinec, tak za 10-15 sekúnd mal koleso úplne prázdne. A bolo to nebezpečná situácia. Preto sa vlastne vynašli bezdušové pneumatiky. Koleso, teda ráfik, musí byť utesnený. Väčšinou sa to robí tak, že tá pneumatika je odlievaná. Dneska teda disk z ľahkých liatín. No a k tomu je prispôsobená petka pneumatiky. Tá tu má taký výstupok, je celá zahladená, pretože jej úlohou je udržanie tlaku pneumatiky. A ten výstupok a tento zadný zub zapadá za podobne vytvarovaný zub na ráfiku. A tým pádom, keď sa tam nafúkne a zaskočí, tak tam proste drží. Čiže jedna vec, že tam drží, a druhá vec, že to tesní vzduch. Výhoda bezdušovky je v tom, že napríklad tu, keď ten klinec vojde a ostane tam, väčšinou dokonca ani len nefučí, pretože sa to samo tlakom znútra stlačí okolo toho klinca a tesní to. Dokonca aj keď ten klinec vytiahnete, takisto ten tlak má tendenciu tú dieru zatvárať v tom bezdušovom, v tej samotnej pneumatike. No a potom vlastne, aj keď uniká, tak uniká veľmi pomaly. Čiže vy idete a postupne cítite, ako tlak klesá. Čiže na jazdenie po cestách určite bezdušové pneumatiky sú lepšie. Preto sa dneska sú asi najrozšírenejšie. S týmto vyplýva ďalšia otázka, ktorú tu máme, že či môžeme bezdušovú pneumatiku namontovať na nejaké vypletané kolesa. Dneska mnohé vypletané kolesa, napríklad ako to má BMW a neskôr ostatné značky, majú urobené vypletané kolesa, ktoré sú utesnené. Robí sa to rôznymi spôsobami, sú vedené špice napríklad bokom ráfiku a podobne, a tie sú z výroby postavené na bezdušové pneumatiky, takže tam je to úplne odpoveď samozrejme, že áno, pretože to tak od výroby. Ak mám motorku s normálnymi ráfikmi, ktoré vyžadujú dušu, a chcem si tam dať bezdušovú pneumatiku, je to možné použitím duše. Tu však treba rátať s tým, že duša znamená vyššie trenie a vnútri, teda pneumatiky, a aj tým pádom môže byť vyššie zahrievanie celej tej pneumatiky. Naopak obúvať dušovú, tu B-type pneumatiku, a obúvať ju bez duše je vyslovene, že nepripustné. Ne? Takže to je základný rozdiel medzi dušovými, bezdušovými a ich použitiu. Ďalšiu otázku tu mám, že či môžem dušu pri prezovaní znovu použiť. Každá duša má svoju životnosť, používaním samozrejme starne. Počas tej funkčnosti duša môže mierne
klzať tu vnútri, vzniká tam trenie, nejaké opotrebovanie, samozrejme ventil sa opotrebováva. Takže opotrebováva sa vo všeobecnosti, sa hovorí, alebo odporúčanie je, že pri každom prezúvaní vymeniť aj dušu za novú, avšak je to na vás. Keď sa napríklad prezúvajú bezdušové pneumatiky, mal by sa meniť ventil, takže rovnaké odporúčanie aj pre tú dušu, ale je úplne bežná prax, že ľudia tú istú dušu používajú, až kým ju nezaderú. Majú 1, 2, 3 defekty a potom povedzme, keď už je stará, tak sa rozhodnú vymeniť. Ďalšia otázka, môžem mixovať rôzne typy pneumatík rôznych výrobcov vpredu a vzadu? Vo všeobecnosti znovu poviem, odporúčanie výrobcov je také, že oni keď navrhnú nejaký typ pneumatiky, jeden model, tak sa väčšinou testuje ako model. Má určité jazdné vlastnosti, na vode, na suchu, určitú zmes. A ten istý model na tej danej motorke je vyskúšaný, že funguje dobre. Ako náhle v tom začnete robiť chaos, zmetok a mixovať a toto, tak už nejdete podľa odporúčania výrobcu. Robí sa to bežne, nie je to zakázané. Môžete mať teda na prednom kolese kľudne aj Dunlop a na zadnom Michelin, ale môže sa vám jednoducho stať, že vpredu budete mať gumu, ktorá to ešte vydrží a zadná už pôjde do šmiku, alebo naopak, hej, a podobne. Proste už niečím tam, už to nie je proste, výrobcami určite nie je odporúčané.